Ahojte, vítajte opäť na zrkadielku. Dnes to po dlhej dobe bude opäť líčiace video a bude to líčenie, ktoré som mala na sebe vo videu Haul z Bratislavy. Link nájdete tu, dúfam, že som si nepomýlila zase stranu, alebo teda v popise videa. Vtedy pod tým videom ste si vypýtali toto líčenie, takže konečne som sa k nemu dostala a toto je to líčenie, postup, ako ho spraviť, základ a vlastne to, prečo ste toto líčenie chceli, je táto paletka od Becky. Toto sa volá Ocean Jewels Eye Palette. A toto je už asi moje tretie video s touto paletkou, ale je to naozaj, naozaj krásna paletka. Má v sebe 7 tieňov. Dobre som to zrátala. 7 tieňov a toto líčenie... Ups. A toto líčenie je hlavne s týmto fialkovým, trblietavým, premenlivým očným tieňom. Prečo mi toto stále robí tá kamera? Ale teda je to s týmto tieňom hlavne, ktorý mám z tejto paletky asi najradšej. Asi si musím dať tú paletku za hlavu, lebo tá kamera to nevie zaostriť, keď si ju dávam pred hlavu, alebo hej. A toto je inak dosť nevýhoda tejto paletky a evidentne to blbne aj moju kameru. Je strašne, strašne veľká. Ja ju mám strašne rada, strašne, veľmi, strašne nespisovné. Ja ju mám veľmi rada, veľmi sa mi páčia tie tieňe, sú naozaj krásne, úplne ideálne na jar a leto. Na leto úplne perfektné podľa mňa, lebo sú také trblietavé a morské, je to Ocean Jewels, ale je tak veľká, akože super, je tam veľké zrkadlo, ale toto je tak nepraktické na cestovanie, lebo to je takmer tak veľké ako moja hlava, že si ju takmer nikdy neberiem so sebou a v poslednej dobe som dosť veľa cestovala, takže až tak veľa ju nepoužívam, čo ma dosť mrzí, lebo inak je to super paletka. Ak nad ňou rozmýšľate, určite odporúčam, tie tieňe majú perfektnú kvalitu, dobre sa s nimi pracuje, perfektne držia naozaj skvelé očné tiene. A teda ak chcete vidieť, ako som spáchala toto líčenie, tak sledujte ďalej. Popravde si nepamätám úplne všetky detaily toho líčenia, ale keď som na sebe pozerala, tak som spravila pravdepodobne to, že som použila rozjasňujúcu bázu. Je dosť možné, že túto od Becky, aj keď tam už skoro nič nemám, ale... Toto je naozaj skvelá rozjasňujúca báza, je hydratačná a robí naozaj krásnu pleť. A veľmi ľahko sa s ňou pracuje, takmer sa to s ňou nedá pokaziť. A keďže som sa asi vtedy nechcela veľmi trápiť s líčením, tak predpokladám, že to bolo toto. A potom som asi použila korektor pod oči, nie asi, ale to som použila určite. A určite to bol tento od PK, toto je Under Eye Brightening Corrector. Vidíte ho, používať ma skoro v každom videu, lebo to je naozaj super, super rozjasňujúci korektor pod oči. Skvelé tie kruhy pod očami, tiene, žilky, zafarbenie neutralizuje, krásne to rozjasní, drží. A hlavne naozaj ho stačí máličko a vydrží vám veľmi, veľmi dlho. Ja už ho mám viac ako rok a stále mám podľa mňa takú tretinu asi ešte a toho používam naozaj takmer denne. Takže toto vám vydrží naozaj dlho. No a potom som použila určite nejaký make-up a myslím si, že to bol tento od IT Cosmetics Your Skin But Better CC Cream. Mám nové balenie a zase je už otlčené a zašpinené, strašne rýchlo sa to balenie ničí, ale inak je to úžasný make-up, skvelé krytie, veľmi príjemný na pleti, je to skoro ako keby ste si nanesli krém. Drží, má vysoký ochranný faktor, je hydratačný, naozaj úžasný make-up, ale ja ho použijem tentokrát len trošku a viac menej len do stredu tváre, tam, kde to potrebujem pozakrývať, ale nebudem nanášať nejakú hrubú vrstvu. To som sa naučila potom, čo sa mi prvýkrát minul a vtedy som vyškrabala úplne všetky zvyšky z tej tuby a do jednej nádobky a začala som to používať len veľmi, veľmi cielene a oveľa menej. Keď som ho mala nový prvýkrát, tak som zvykla použiť celkom dosť veľa, čo potrebujete, keď chcete naozaj ten ochranný faktor 50, ale skvele funguje, aj keď ho použijete menej a rozutriete ho vlastne na takú veľmi tenučkú, lahučkú vrstvu, vtedy to pôsobí ešte prírodzenejšie. On normálne pôsobí prírodzene, ale napríklad, čo ja viem, tuto nepotrebujete nejak extra krytie, potrebujete tam ochranný faktor, ale nepotrebujete tam extra krytie, takže keď ho nenanášam ako ochranný faktor, tak som ho začala používať trochu menej. A hlavne aj ten rozjasňujúci primer pod tým niečo spraví, takže na niektorých tých miestach, kde nepotrebujem až také krytie,
tam úplne stačí nejaký taký primer, ktorý proste spraví tú pleť krajšiu. A nakoniec ešte trochu korektoru, predsa na niektoré miesta, kde treba trochu viac krytia. A na to ja v poslednej dobe používam výlučne tento od Trini Just a Touch, čo je vlastne korektor a make-up v jednom. Super prirodzený a skvele sa s ním pracuje, perfektne kryje, ti si ho ľahko zobrať so sebou. Naozaj asi jeden z najlepších korektorov, čo som kedy vyskúšala. Čo sa týka zakrývania, skôr nejakých nedokonalostí, vyrážok, jazvičiek, pigmentových škvrn, tak na to je úplne super. Je dobrý aj na kruhy pod očami, ale existujú aj lepšie, ako napríklad ten Becca. A teraz to ešte celé potrebujem zafixovať, zapudrovať. Myslím si, že som použila jeden z tých pudrov, čo mám na fixovanie korektoru pod očami a je dosť možné, že to bol Becca, alebo to bol ten druhý od Claudia Schiffer, je to jedno, sú veľmi, veľmi podobné. Teraz použijem ten od Becca, aj keď musím povedať, že on takto v tejto myštičke vôbec nevyzerá nejaký rozjasňujúci, vyzerá to proste ako bielý, no nie bielý, transparentný fixačný puder sypky, ale keď sme boli teraz na dovolenke, tak viete, že v tých hotelových kúpeľniach a izbách bývajú také tie podové svetlá, že tam proste nie je, že lampa, a ktorá to tak rozpíli, ale sú tam také podové svetlá. A pri tom zrkadle, kde som sa zvykla líčiť, bolo proste nad tým také bodové svetlo, čo je inak úplne na prd, lebo keď máte nad sebou bodové svetlo, tak vám to vytvára tiene na tvári a vlastne vôbec nevidíte, čo robíte. Proste úplne zlé osvetlenie v tomto smere, ale tak, jak to tam proste svietilo, také dosť intenzívne svetlo, tak bolo vidieť, ako veľmi je tento puder rozjasňujúci, ale úplne taký jemný, jemný, trblietavý prach. A bolo to vidno len pod tým svetlom. Čiže ono to odráža svetlo a nie je to niečo, čo by bolo úplne tak viditeľné voľným okom na prvý pohľad, ale je to rozjasňujúce. Takže neklamu, naozaj je to rozjasňujúci puder. Škoda, že som tam nemala aj ten od Claudia Schiffer, aby som to porovnala, ale mohla by som to vyskúšať pri nejakej takej lampe, ak nájdem doma, ktorá vrhá také bodové svetlo, že či sa aj ten tak trbliece. Potom na celú tvár si myslím, že som použila tieto perličky od Dermacolu Beauty Powder Pearls a tieto sú v otení Toning, lebo v tom čase som mala takmer minúty Hourglass puder, už tam naozaj skoro nič nemol a nemala som ešte nový a tieto guličky sú naozaj super, mám ich veľmi rada, škoda len, že sú tak intenzívne parfumované, ale inak sú to naozaj skvelé guličky, skvelý puder, veľmi jemne, prirodzene rozjasňujúci, trošku viac trblietavý ako ten Hourglass, ale stojí to oveľa, oveľa, oveľa menej a je to proste zmes farieb, je tam žltá, jemne ružová, jemne zelenkavá, či také pastelové farby a biela, či to robí presne taký ten istý efekt, ako robí ten Hourglass Diffuse Light, proste to tak rozjasní prirodzene tú pleť, ale nie v zmysle trblietania, mám pocit, že väčšina z vás má problém pochopiť, že ako je ten puder rozjasňujúci, že sa človek potom leskne, ale neleskne sa, ono to len dodá taký prírodzený zdravý jas pleti a to isté robí aj tento puder, tieto guličky od Dermacolu, že tá pleť proste pôsobí tak zdravo, ako keby ste pili dostatok vody, mali dostatok spánku, ale nie je to trblietavé, to vôbec nie je vidno. Možno keby presne zasvietíte na seba takým bodovým svetlom, tak sa to trošku trbliece, ale vytvára to proste len taký efekt zdravej, krásnej pleti. Potom som si samozrejme určite prečesala obočie, ako vždy. Gosh Brown Defining Gel. Bože, nikdy si to nepamätám. Áno, Defining Brow Gel. Rozprávam o ňom takmer za každým, takže už viete, nič iné takmer na obočie nepoužívam. A potom, čo sa týka lícenky, si naozaj nepamätám, čo som použila. Ale myslím si, že to bola jedna z tých Hourglass líceniek, lebo tam mám takú veľmi, veľmi prirodzenú farbu. A myslím si, že to bola z tejto limitovanej paletky Surreal Light. A bola to táto, ktorá sa volá Blush Surreal Glow. Ale toto je veľmi, veľmi podobná farba tej od Max Factor, ktorá sa volá Creme Puff Blush v tom odtieni Nude Muff. Veľmi, veľmi, veľmi podobná. Takmer to isté. Neviem nájsť štetec. Neviem ho nájsť, lebo je čistý. Ale toto je taká veľmi prírodzená, jemne rozjasňujúca farba. Proste dodá takú zdravú farbu do líc. Ale nie je to nič výrazné. Inak, ak počujete nejaké buchoty a čudné hluky, tak tam opravujú nejaký chodník. Alebo ja neviem, čo robia. Myslela som, že už to skončí, lebo už to robia 2 týždne.
ale evidentne to neskončí a že čo skoro skončia, ale teda občas trošku búchajú a jazdia tam bagrom a tak a potom to robí búchoty. No a ako rozjasňovač som určite použila Hourglass, tiež ste o ňom počuli odo mňa miliónkrát. Toto je Incandescent Strobe Light, veľmi, veľmi prírodzený bežový rozjasňovač. A toto mám, ja si myslím, že už takmer 2 roky. Mám ho veľmi, veľmi dlho. Čiže ono je síce dosť drahý, stále tam mám ešte podľa mňa tak na pol roka používania, aj keď to vyzerá vyškravé, alebo minimálne na 3 mesiace. Aj keď je dosť drahý, tak proste vydrží neskutočne dlho a dodáva tej pleti neskutočne prírodzené, jemné svetlo a rozjasnenie. Zase Hourglass v ničom nemá tabletky, proste keď je to rozjasňujúce, tak je to taký ten lesk a taký ten jas úplne prírodzený, ale nie sú v tom žiadne trblietky a aj keď máte masnú pleť, nič so žiadnym z týchto Hourglass produktov sa nebudete lesknúť ako disco gula, to by ste ich museli na ne strašne, strašne veľa. Proste líčenie z Hourglass je vždy maximálne prírodzené. Takmer sa to nedá pokaziť, to je na tých produktoch skvelé, že proste takmer sa to nedá pokaziť, preto stojí za to za nebe toľko peňazí. No a potom maskáru som podľa mňa použila túto a toto je v poslednej dobe moja najobľúbenejšia maskara a už je takmer minúta a to je Kevin Aucoin The Volume maskara a toto je zase tá Stube technológiou, takže drží ako pribitá, naozaj sa vám neotláča, jedine ak zmoknete alebo veľmi plačete, tak začne v takých kúskoch odpadávať, to je problém s týmito Tube maskarami. Toto je naozaj skvelá maskara a najviac sa mi podobá na tú úplne originálnu, ktorú som úplne prvú takúto vyskúšala s Tube technológiou. Je naozaj super, škoda, že je trochu drahšie, ale ja sa k nej určite niekedy vrátim, lebo je naozaj, naozaj super. To by bola maskara a teraz tá najpodstatnejšia časť, prečo ste vlastne chceli toto líčenie a to si naozaj pamätám, čo som presne spravila, lebo to bolo zase líčenie s Becca paletkou Ocean Jewels a trošku ťažšie sa mi niekedy otvára. A bolo to také veľmi jemné, skôr také jarné, veľmi nežné líčenie, ale nebolo také výrazné, s touto paletkou sa dá spraviť aj pomerne výrazné líčenie, ale toto bolo také veľmi jemné a v zásade veľmi, veľmi jednoduché. Nanesiem ako prvé taký ten základný, ten matný telový očný tieň, aby to jednoducho lepšie držalo a lepšie fungovalo a lepšie sa mi potom nanášali tie ostatné tiene. Na väčšinu inak používam tento štetec od Vain Goss, čo je číslo 06, lebo s tým sa mi to proste robí najlepšie. Naozaj, naozaj dobrý štetec a za tú investíciu naozaj stál. No a potom, čo nanesiem ten základný tieň, ktorý vlastne nevidíte, tak použijem tento fialkový, ktorý sa volá, vždycky zabudnem, Seashell? Asi Seashell. A on je taký veľmi trblietavý, nie veľmi, je trblietavý, ale je taký premenlivý a tak krásne hrá takými jarnými, letnými, morskými farbami. Naozaj krásna farba a zase tiež sa s tým moc nepáram a proste to nanesiem na celé viečko. On je veľmi, veľmi jemný, takže sa to nedá veľmi pokaziť. To je na tom fajn. Líčenie sa dá väčšinou pokaziť, keď nanášate nejaké super výrazné očné tiene, ale s takýmto jemným, ale veľmi, veľmi pekným očným tieňom sa to nedá veľmi pokaziť. A ten zvyšok, čo mám, si len veľmi zľahka tú špičkou toho šteca prebehnem spodnú linku. A to, čo tomu dodalo taký ten trošku výraznejší ráz, alebo proste, ako by som to nazvala, taký ten zvrat, alebo zvratok, alebo proste to, že to nie je len zapnutý jeden nočný tieň. Na viečko celým je, že som spravila týmto matným hnedým, týmto, ktorý sa volá Sandstone. V prade, ja furt neviem, či je to tu presne tak, ako tie tiene, alebo je to naopak, takže ak je to iné, tak to bude tuto dole napísané, lebo ja som z toho občas trochu intenzívne zmetená. Sice to je nazadu napísané, ale furt si nesom istá, že či je to správne. A tú linku spravím takýmto štecom od Zoevi. Toto sa volá, že Winkliner číslo 317. Nanesiem proste na ten štetec. Dobre to oklepem, lebo si to nechcem osypať. A len spravím linku. Aj tak som si to osypala. Nesnažím sa ju spraviť jedným ťahom, to sa ani veľmi nedá s takýmto oným tieňom, ale robím proste také jemné ťahy.
tuto v tom vonkajšom kútiku sa snažím spraviť taký ten chvostík, ktorý ale úplne rozmažem. Čiže teraz to vyzerá takto, neviem, či to vidíte. Je to pomerne ostré, ale to, čo spravím, aby to pôsobilo tak jemnejšie, je, že vezmem naspäť tento štetec od Van Goss a ako keby tú linku ešte rozmažem, čiže ona ostane ostrá len naozaj pri korienkoch mihalnic. Čiže sa tam vytvorí len ako keby taký tieň linky a prekrie sa týmto blietavým fialkovým očným tieňom. Teraz toto musím opraviť, lebo som si naprašila tu. Zaujímavé je, že vždy si napraším len keď líčim do videí, len keď natáčam videa, lebo inak držím hlavu, aby ste to videli, ako keď sa normálne líčim. No a ešte asi spravím jednu vec, zase len s tou zvyškovou farbou, čo ostala na tom skosenom štečeku, si prebehnem veľmi tesne k línii mihalnic tú spodnú linku a neprebehnem si ju ani cez celú dĺžku, ale len ten vonkajší kútik. Tým spojím tú linku. Takže som si doličila aj druhé oko. Toto je to líčenie. Je to naozaj pomerne jednoduché, ale tie očné tiene, tým, že sú také výnimočné a iné, to robia proste také iné. Hlavne ten fialkový je naozaj taký dosť zvláštny a jedinečný. No a už mi ostáva len líčenie pier, a keďže som tedy mala leskle pery, tak to je jediná možnosť, že to bol tento olejček od Clarins. Instant Light Lip Comfort Oil a ja ho mám v oteni 03 Red Berry. Ale videla som, že teraz majú, neviem či limitovaný, alebo pridali nový oteň, ktorý je taký super, super tmavofialový. To musí vyzerať super na perách. A ešte majú teraz aj také nové vodičky na pery, ktoré by mali byť ako keby taká farba, ktorá drží, ale asi sa to veľmi ani neleskne. Nebola som to ešte skúšať, ale vyzerá to zaujímavo. Takže toto je to kompletné líčenie z toho videa Haul z Bratislavy, ktoré ste chceli. Možno som dneska mala trošku ťažšiu ruku pri tej linke. Mám pocit, že sa mi tuto podarilo spraviť taká hrubšia, to sa niekedy stáva. Ale teda tie tiene a ten postup bol presne taký istý, čiže použila som tieto tiene takto na toto líčenie. Produkty všetky, ktoré som použila, budú v popise videa. Ak by ste chceli linky na obchody, kde tieto produkty kúpiť, tak tie budú na blogu pri videu. Link na ten blog bude zase v popise videa. Ak sa vám video páčilo, určite nezabudnite dať like, prípadne kliknite odber tu, ak nechcete, aby vám ušlo žiadne ďalšie videa. Ak by ste chceli vidieť ďalšie takéto líčiace videa, tak kliknite sem. Ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa čoskoro. Čau, čau!